Všetci už napäto očakávame program záverečnej akadémie, ktorý nám pripravili žiaci tanečného odboru so svojimi pedagógmi. Väčšina detí navštevuje základnú umeleckú školu iba prvý rok, no aj napriek tomu, že tanec patrí medzi najťažšie umelecké formy, nám dnes predvedú, čo všetko sa stihli za tak krátky čas naučiť. A presne pred rokom sme sa spolu s niektorými rodičmi rozhodli založiť aj detský folklórny súbor. Prvoradým cieľom bolo pripraviť deti pre život tak, aby mohli byť užitočné a mali predpoklady tešiť sa zo života. Ľudové umenie spája do jedného celku prejavy pohybovo-hravé, hudobno-poetické, slovesné a výtvarné. Deti sa pri práci v súbore stretávajú s najkrajšími ľudskými vlastnosťami a generáciami overenou múdrosťou. Detský folklórny súbor Perec pracuje pod vedením Jaroslava Uhrina a bakalárky Jany Tencerovej. Vznikol pri základnej umeleckej škole v Leviciach a toho predurčuje k spracovávaniu prvkov ľudovej kultúry z oblasti bývalej Tekovskej župy. Okolité dediny sú veľmi bohaté na materiálnu i duchovnú tradičnú ľudovú kultúru. Momentálne má súbor okrem tanečnej aj hudobnú a spevácku zložku, ktoré sa nám tiež predstavia. No folklór rozhodne nebude všetko, čo môžete dnes vidieť. Naši žiaci sa počas štúdia zaoberajú rôznymi tanečnými štýlmi, ako sú klasický, scénický, jazzový a moderný tanec. Na škole pracuje aj mažoretkový súbor, ktorý nám tiež predvedie svoje choreografie. Som veľmi rada, že sa nám po niekoľkých rokoch opäť podarilo zorganizovať pestrý tanečný program, lebo práve tanec robí hudbu viditeľnou. Tak ja vám prajem nádherné pozeranie a príjemný umelecký zážitok. Mr. Bluebird's on my shoulder. It's actual, everything is satisfactory. Zippity-doo-dah, zippity-yay. Wonderful feeling, wonderful day. Yes, sir. Zippity-doo-dah, zippity-yay. My, oh my, what a wonderful day. It's actual, everything is satisfactory. Zippity-doo-dah, zippity-yay. Wonderful feeling, feeling this way. Bluebirds on my shoulder. It's the truth, it's actual. Where is that bluebird? Everything is satisfactory. Zippity-doo-dah, zippity-yay. Wonderful feeling,